poprvý bude nastupovať Samuel Lehocký. Zástupca Elite Gym Trenčín Samuel Lehocký, ten inak ťahal až do marca 7 zápasovú víťaznú šnúru, ktorú ukončila potom prehra na body, ale zhodou okolností chcel byť ďalej aktívny a v marci si po prvý raz vyskúšal aj zápas v ringu v rámci slovenskej ligy Muay Thai, zvíťazil na body a vraj aj touto cestou chce zlepšovať svoj stand-up MMA, no a dnes je tu pre neho ďalšia príležitosť. V tom Muay Thai zápase presne aj inak podľa slov svojho trénera ťažil hlavne z tých boxerských kombinácií, takže ani tu sa zrejme pri týchto pravidlách nebude cítiť cudzo. Áno, pomenal si tú prehru, ktorá ukončila jeho víťaznú sériu, tak tá prišla s Denisom Gonžalom, toho dnes ešte uvidíme a hneď v tom nasledujúcom zápase, ktorý bude nasledovať po tomto dueli práve s Gonžalom, to má v MMA Lehocký 1-1, takže aj tam sa núka ešte potenciálne ukončenie tejto trilógie. A videli sme, že aj so Samuelom Lehockým tam teraz prišiel Marek Kvasnica, napriek tomu, že predtým teda u Tomáša Sameka to bol gym v Novom meste nad Váhom, teraz teda Trenčín, ale prakticky z toho okolia sa budú zrejme fightery podporovať a vidíme to aj hneď na začiatku tohto podujatia. A Marek Kvasnica, ten má veru nabitý program už takto z kraja a toho ešte čaká aj zápas. Samuela Lehockého už máme v klietke, no a pripravený je aj Marek Medovarský, ktorý je podobne ako Samuel Lehocký považovaný za veľký talent domácej scény. Už ktorý pochádza zo Srbska, ale šiel v podstate za štúdiom na Slovensko. Študent Fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave. Srbská veštia Marek Medovarský a dnes si plní svoj sen a premiérovo nastupuje do zápasu v boxe. Je to šampión organizácie Mamal v amatérskom MMA z roku 2019, štvornásobný majster Srbska v K1 a na tento zápas v boxe sa naozaj veľmi tešil a nielen na to, že ide o boxerský duel, ale rovnako spomenul aj tie hybridné pravidlá. Boxuje sa v klietke, malé MMA rukavice a on povedal, že takto si zaspomína na divoké časy z mládí, hoci zdôraznil, že tentokrát zatriezva, pretože v práci nepije. Je to práca, ktorú si užíva, ktorej chce doručiť čo najlepší výkon. Sľúbil, že nastavuje v sebe skrytého Vlasta Čepa a ten mu rovnako vyjadril podporu svojmu srbskému bratovi, takže máme sa v tomto prípade skutočne na čo tešiť. Reprezentant bratislavského Chaos Gymu vychádza aj s hlavným trénerom Kamilom Cibinským. Zrejme nesmie chýbať ako podpora pre svojich zverencov. To je dvojica, ktorá to už naozaj ťahá spolu niekoľko rokov. Kamil Cibinský aj veľmi rád za ten prístup Mareka Medovarského zdôrazňuje nielen tú jeho chuť do tréningu, ale aj to, ako sa stavia ku svojej kariére, ktorú si ešte stále len buduje. A presne Cibinský zdôrazňuje, že tí mladí zápasníci nemali by sa úplne hrať s prechodom na tú profi scénu. No to dokazuje aj skóre Medovarského, pretože v amatérskom MMA to je 12-5. V grafike pravdepodobne uvidíme jeho skóre z K1, a teda 16 výhier, 10 prehier a 1 remíza. Takisto už aj nejaké zápasy v grapplingu, tamto má 2-0, takže Medovarský ukazuje, že je naozaj všestranný. A takisto to potvrdil aj, dá sa povedať, v sezóne 2018-19, keď sa stal šampiónom Mamal. A teraz bude vstupovať do klietky na zápas boxe v MMA rukaviciach proti Samuelovi Lehockému. Sám som zvedavý, čo tieto pravidlá prinesú, ale už takto v druhom zápase v rámci prenosu vlastne dostaneme ochutnávku, čo nás potom čaká aj ďalej. Zase je ešte nejaký ten menší problém pred vstupom do klietky. Pravdepodobne bude potrebné ešte zalepiť rukavice Marekovi Medovarskému. Nemýlim, tak to by mala byť Eva Borodáčová, účastníčka aj Octagon projektu Y. Ktorá sa taktiež pohybuje v týchto kruhoch MMA. Eva je naozaj veľmi aktívna, taktiež aj pred týždňom na podujatí vo Zvolene, rovnako bola súčasťou rozhodcovského tímu. Tak
medzi oboma bojovníkmi hneď na začiatku. Ten ale pravdepodobne pominie už o niekoľko chvíľ, pretože nás čaká súboj medzi Marekom Medovarským a Samuelom Lehockým. Dva veľmi veľké talenty domácej scény. Zápas s poradovým číslom 2 nás čaká podľa pravidel boxu v MMA rukaviciach do 70,3 kg. Modrá časť klietky patrí borcovi, ktorý má 21 rokov. Prichádza reprezentovať Elite Gym Trenčín pod trénerom Braňom Poliachom. 180 cm, 73 kg a jeho skóre 9 víťazstiev, 2 prehry. A jeho meno je Samuel Lehocký! Na opačnej strane, a teda v červenej časti klietky, stojí borec Chaos Bratislava pod taktovkou Kamila Čibinského. Má 23 rokov, 175 cm, 73 kg. Je šampiónom ligy Mamal, je majstrom Slovenska v MMA, šampiónom Srbska v K1. Jeho skóre je MMA 16 víťazstiev, 10 prehier v K1, 12 triumfov a 6 prehier. A jeho meno je Marek Medovarský! Rozhodcom v klietke bude Pavol Trajlínek. Všetko pripravené na štart druhého zápasu v rámci tej hlavnej karty, pretože stále pripomíname aj ten zápas na karte Prelims, ktorý sa odohral ešte pred štartom tohto prenosu medzi Michalom Kuzmom a Filipom Murgáčom. Teraz už ale Marek Medovarský a Samuel Lehocký pripravení. Všetko je nachystané, poďme na to. Hneď tvrdé údery v úvode tohto duelu. Ani tu sa zrejme nebude na nič vyčkávať. Dávačka tam prešla zo strany Medovarského. Ja si zrejme budú musieť trošku zvyknúť na túto netradičnú disciplínu. Zrejme aj ten povrch v teniskách môže to byť úplne iné ako v rámci MMA. Skôr prestrelky na oboch stranách. Medovarský teraz zmenil garde na malý moment, ale už sa vrátil späť do ortodoxného postoja. Lehocký sa chce ukázať, že je v tomto zápase. Chce byť aktívny. Snaží sa teraz držať v strede klietky. Obaja sa snažia zasiahnuť svojho súpera čo najpresnejšie. Obaja ukázali, že ani tá obrana im nie je úplne cudzia. Lehocký sa naďalej snaží tlačiť a ani pre Medovarského určite nebude príjemné stále boxovať z ústupu. Napriek tomu, že bol Medovarský natlačený na klietku, tak dokázal zamestnať Lehockého. Pár úderov tam prešlo. Že tvorí nejaký ten malý kat nad ľavým okom Medovarského. Tam trošku začervenané a pravdepodobne si na to bude musieť dávať väčší pozor. Musel
posledných 10 sekúnd prvého kola. No takto prvé kolo a jeho záver naznačili, že sa máme na čo tešiť aj do tých ďalších minút. Box v malých MMA rukaviciach zatiaľ vyzerá veľmi sľubne. Najmä ten záver tých posledných 10 sekúnd, tam si obaja nič nedarovali. Nemôžeš tam ostať staticky na tým hlavne, keď si si není istý. On presne, prepálené rýchle štarty, pichaj to pred neho, no mi aj pol metra. No ja potom si bolo a tie dokončí tú poslednú prepadovú tvrdu, zase na pichra, nepustíš do toho. Krásne si ho na záver unavil a začal sa tam trápať údery. Teraz bude zase nebezpečný, zase bude nebezpečný prvú minútu. Prvú minútu musíš dávať pozor a potom začať dlhšie kombinácie do ťahu. Keď nevieš do ťahu, oni tie nacuknutie, rýchly pohyb. Aj. Cukni na potom. Sme počuli aj pokyny z rohu Lehockého, ktorý zrejme sa bude snažiť určite dodržiavať to, čo mu tréneri povedali. Naozaj, ak si všimne ten maličký kat u Medovárskeho, tak môže pokojne začať viac útočiť práve na tú stranu, aby to viac zamestnávalo Medovárskeho. Tiež bolo zaujímavé počuť, že v Lehockého tíme sú si presvedčení o tom, že sa im podarilo Medovarského unaviť v závere toho kola a taktiež ešte opakovali aj to, aby si dával Lehocký pozor na statický, na svoj statický postoj, aby sa viac hýbal a tomu zdôrazňovali, tomu kričali už aj v priebehu toho prvého kola. Ďalšie upozornenie znelo, aby si dával pozor na prvé kolo, v ktorom môže byť Medovarský, prvú minútu tohto kola, v ktorej môže byť Medovarský výbušný. A vidíme to tu. Ale Lehocký je v pohode. Lehocký ustál, ale je vidieť, že tréner vedel, o čom hovorí, pretože Medovarský ukazuje svoju výbušnosť hneď na začiatku druhého kola. Kolo sa bude veľmi ťažko bodovať, pretože obaja tam zasiahli presné údery a rozhodcov je tak veľmi ťažká situácia. Lehocký ale zatiaľ vyzerá pokojnejší, ako by čakal na tú svoju príležitosť a možno aj práve to, čo spomínal jeho tréner, trošku unaviť súpera a potom zaútočiť, tak ako sme to videli aj v závere prvého kola. Vyzerá uvoľnenie, nikam sa neponáhľa, ako by sa cítila, je naozaj komfortne v týchto pravidlách. Mama prešla, keď to nebol ten dôvod, prečo Medovarský trošku zatancoval v klietke. Sa snažil vrátiť úder, ale momentálne je pod tlakom Lehockého. Tak ako sme to videli už od začiatku zápasu, Lehocký sa snaží zaberať stred klietky, tlačiť Medovarského k pletivu. Nútiť ho, aby boxoval z toho ústupu. Ja by som to označil ako taký veľmi rozumný box zo strany Lehockého. Čaká na svoju príležitosť. Výrazne ísť do veľkých prestreliek, aj keď občas sa to podarí. Teraz tam Medovarský reklamoval úder do zátilku. V momente samozrejme je zastavený aj čas. Medovarský toho samozrejme má za sebou veľmi veľa. Dvojnásobný majster Srbska, majster Balkánu v K1 zažil aj veľmi veľa prastreliek, bytiek. Určite bude ešte pokračovať v tomto zápase tak, aby ho dokázal vyhrať. Predsa len, ako sme spomínali, tak to prvé kolo bude veľmi tesné na body, ak by sa tento zápas dostal až do tých plných 9 minút. Tichý záver druhého kola, uvidíme, či to bude opäť taká prestrelka ako v prvom. Sálo Lehocký snaží držať stred. Posledný 10 sekúnd druhého kola, tak čo, dočkáme sa opäť podobnej prestrelky. Poď. Čakajú na vhodný moment. Napokon to nebolo až také divoké ako v prvom kole, tam už môže trošku hrať rolu aj únava.
na oboch stranách, pretože sa blížime do tretieho kola a samozrejme aj tam si treba ešte ponechať nejaké sily. Pozrieme na to najzaujímavejšie z druhého kola. Mám pocit, že viac presných úderov sme videli v tom prvom. To síce boli viaceré prestrelky, ale prakticky tam veľké, veľké a presné údery neprešli. A Lehockého rohu sú naďalej presvedčení o tom, že Medovarský bude nebezpečný v tej úvodnej minúte a myslím si, že avizovali svojmu bojovníkovi, aby čakal na ten pokyn a potom on prevzal opraty v tohto duelu pevne do svojich rúk. To je tretie kolo. Okamžite zaujal ten postoj, aby sa dostal do stredu a bude sa snažiť zrejme, ako si spomínal, čeliť tlaku Medovarského v prvej minúte. Stále. To nie je možno až taká očakávaná aktivita od Medovarského ako v prvých dvoch kolách na začiatku. A si vedomí toho, že bude potrebovať sily do celého kola. Pretože na body to momentálne nemá isté ani jeden z bojovníkov. Aby sme videli priebeh podobný ako v tej predošlej trojminútovke, tak skutočne to môže ísť nakoniec až na body a bude kľúčové vyhrať toto kolo. Počujeme Kamila Cibinského, ktorý odkazuje aj Medovarskému, aby sa hýbal, rovnako head movement, aby na to nezabúdal. Samozrejme už v týchto fázach zápasu, keď je už zápasník unavený, je to ešte ťažšie. Lehocký stále pokračuje v tom pokojnom výkone, snaží si pripraviť ten úder a neudierať len tak zbytočne do vzduchu. Opäť sa Medovarský sťažoval na úder do zátilku, tentokrát zápas prerušený nebol. Zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že budú musieť rozhodovať bodoví rozhodcovia. Tým teda úplne závidieť nebudem. Či posledná minúta ešte nenapovie viac. Je pekné údery od Medovarského, ktoré teraz prešli. Je vidieť, že sa snaží zo seba vydať všetko, ešte aj v poslednej minúte. Už aj nos Lehockého si tam vychutnal svoje v tomto zápase. Už len 20 sekúnd nám ostáva do konca zápasu. Udery z oboch strán. Poriadny záver od oboch, ale napokon to predsa len bude na body a bude to veľmi vyrovnané. Presne tak, síce v tomto prípade sme sa nedočkali ukončenia, ale dočkali sme sa vynikajúceho zápasu. Obaja, je to vidieť aj na týchto záberoch, dali zo seba absolútne maximum, všetko, čo v sebe mali, všetko, čo mali natrénované, nechali to tu v klietke, tri kola, plné akcie, samozrejme nie možno až tak ako v tom prvom kole. Ale stále videli sme aj v závere tvrdé údery. Box v tých malých rukaviciach zatiaľ vyzerá skutočne atraktívne. Veľkú úlohu zohrala aj tá defenzíva oboch a práve ten head movement, ktorý spomínal Kamil Cibinský, pretože väčšiny tých úderov to už bolo cítiť, takže
to tako vediac smrdelo ukončením, tak sa obaja zahnali. Zvedaví, ako to napokon posúdili budoví rozhodcovia. Sa ešte čaká na tie oficiálne výsledky. Vie, či si rozhodcovia nerobili čiarky pri úderoch a teraz to ešte počítajú. No a vyzerá to, že už je rozhodnutie pripravené, tak poďme na to. Kto teraz víťazil zápas medzi Medovarským a Lehockým? V zápase s podávým číslom 2 víťazí, aj napriek tomu, že na to sa mi nebudú riešiť výsledom, 3, 0, na body, no, 3! Sa mi ho ťažko triafalo, lebo dlhšie ruky mal, takže asi tak. Čo sa týka samotného MMA, tak patríš medzi najväčšie talenty, ktoré tu máme. Mňa zaujíma iba takou rýchlou otázkou, prečo si nemal zápas práve MMA. Mne to trošku aj je ľúto, lebo ešte som ťa naživo nevidel. No, MMA preto som nemal, lebo nemohli nájsť supera pre mňa. Tak toto bolo tak na poslednú chvíľu. Od pondelka pripravoval som sa na MMA-ko. Takže boxoval som dvakrát do týždňa, takisto aj Samko asi, takže bolo to vyrovnané a dúfam, že už na budúce to MMA-ko bude, lebo tam som viac doma. Držíme ti palce, ďakujeme za krásny výkon obom a hlavne tebe, páči sa. Ešte len na chvíľku. Chcem sa len poďakovať všetkým partnerom, ktorí ma podporili na túto akciu. Môžete ich vidieť na banéri. Môj hlavný sponzor je Esbau, čo podporil aj tento gala večer. Nesmierne ďakujem. A aj ostatným. Savage Barber, X-Organic, Marcen Destillery, Benji ďakujem. Mamal, ktorý mi dopraje furt zápas, keď sa dá. Kvetinárstvo Orchidea. Samozrejme Esbau a House Gym Bratislava. Môj domov, môj jeden jediný sponzor, najväčší, ktorého milujem najviac, Kamilko môj. Ďakujem. To bol Marek Medovarský, za ktorým stojí už teraz veľký príbeh. Určite ho sledujte aj naďalej a my budeme na Titan Fight Night s prvým číslom 9 pokračovať ďalším zápasom už o pár sekúnd.